Tak, toto je bod, najdôležitejší bod rokovania dnešného zastupiteľstva a najdôležitejší bod rokovania v roku, len mal sa robiť v decembri. Ale keďže boli voľby a nebolo pripravené rozpočet, a ani Bratislava nemala rozpočet, tak sme nevedeli, z čoho vychádzať a je tu teda dneska predložený. Začneme ho. Ak budú ťažké otázky, tak dám predstavku a dokončíme ho potom. Takže, myslím, že materiál má koľko? Koľko stá? 100 dosť stran. A od nejakej 90. nejakej strany začínajú tie tabulky, to mňa najviac zaujímalo. Čiže na úvod by som dal asi slovo pánovi Švábovi, stop, ale chcem iba povedať k tým príjmom bežným. Bežné príjmy, kde to mám v tej tabulke, kde to začína. Sú zložené z dane z fyzických osôb, okolo 1 000 000 eur, áno, mám to tu. Daň z fyzických osôb, prepočet zo Slovenska na Bratislavu, tým nespravodlivým koeficientom pre Bratislavu a potom koeficientom pre mestskú časť je 1 milión a potom daň z nehnuteľnosti dokopy 3 máte asi 600 tisíc. Tak, dokopy to je 1,657 milióna. Pamätám si obdobie, keď sme sem došli, pani poslanci, a začínali sme s rozpočtom, neviem, či 23 miliónov korun to bolo. To nebolo, to bolo 700 tisíc možno. Takže ďakujem Bohu, že sa nám podarilo získať už o moc väčšie rozpočty, však to je potom v dedine vidno. Mário, chceš na doplnenie k tomuto rozpočtu, aby si ty ako ekonom, ktorý je, ty to ako hovorila, že skôr pesimisticky sa vždycky stavia, že rozpočet ako optimisticky, a ja sa snažím byť realistický a neoptimistický, tak mi sa páči. Trošku ťa poupravím, ja sa snažím byť konzervatívny v príjmoch, čiže radšej podceniť tie príjmy, ktoré majú prísť a preceniť výdavky, ktoré nás čakajú. Ale tentokrát je to tak dosť natesno, sme to s pani Brazikou spolu dávali. Čiže v príjmoch si pesimista, tak? V príjmoch som pesimista, radšej. A výdavky by som sa nevypláca v príjmoch. To poznáme to možno. Ja by som možno pánu Lebeči toto tu spomenul, ale všetko ostatné je podobne rozpísané a skloním som otázky na vás. V rámci celého rozpočtu také kľúčové témy sú vlastne elektronizácia Bratislavy, kde sme zapojení teda v rámci celej Bratislavy, potom participatívny rozpočet, veľká čiastka rozpočtu je originál kompetencie financovanie školy, dotácie, potom je tam úvaha nad kúpou objektu, druhej časti pizzerie Alviano, kde o tom treba tiež diskutovať a potom budovanie cyklotrasy chodníka na RND. Takže diskusia k rozpočtu, pán poslanec Vlček, nech sa páči. Dám mikrofón, prosím. Dobre, v zásade ja tu mám viacero otázok. Možno tých všeobecných iba by som chcel vyzvihnúť to, že rozpočet je urobený formou prebytku. Znamená, že nejaký 269 tisíc malo ísť do kusu, čo je spôsobené v úspore bežných výdavkov, čo tu máte, že sme asi dobrí hospodári. Čo vidím ako dosť podstatnú a kľúčovú vec je takisto, že aktuálna zadlženosť mestskej časti, a to sa pozdravil, stával aj minulom roku 42%, a plán do konca roka je na dosiahnuť 34%, to sa chcem robiť, to je vrátaný konto konektúčne, ktorý by sme teoreticky schválili, čiže to je vrátaný priekto. Chcem vás povieť, dobrý rok, skladne, či vás chcem dobrý rok, vás 2015, vás uvedeme, že chcem 32%. Čiže mali sme sa ostať, ktorý je plán 34% dokud, konto dokrepiť, 32%. Tak v podstate hovorím nejaký dobrý kondícii. Čo vidím ako dosť pozitívne participatívny rozpočet, v zásade, keďže sa dosť ujal a ľudia ho dosť využívajú. Na druhej strane je asi dobrý signál aj to, že dávam rozhodu ľuďom, že 20, navyše do 20%. Takže to hodnotím takisto dôležito. Takisto, a teraz by som začal niektoré veci iba spýtať. V zásade súvisí to s jednak kultúrnym domom Aničová, ktorý sme
čakalo, že by takto dali 132 tisíc eur plus, čiže to je nejaký rámec, ktorý bol obstávaný, to sa chcem spýtať, že či to je v dôsledku nejakých toho, ktoré budeme robiť. V podstate v ďalšom bode 21 je pekne rozpísané, ako boli použité financie, vlastne situácia v minulom roku na financovanie práve bankova a prečo vlastne je potrebné ešte čiastku doplniť. Takže neviem, čo som to povedal v tom ďalšom, mali tam vlastne dokončenie nutných prác, ktoré boli naviac oproti projektu. To bolo čiastke 5000 eur. Potom je tam vybavenie časti interiérov, ktoré bolo skutočne, aby sa mu tam mohli nadplej za pašenkou zábavu. Je tam takisto návrh na financovanie ďalšieho pokračovania tých interiérov, pretože tie projekty neboli. A plus je tam plán na exteriérovú časť, zadnú parkovanie, oprava chodníkov a tak ďalej, kde sa ešte bude robiť súťaž, ak teda odsúhlasíte túto čiastku predbežnú a to vlastne môže sa dofinancovať. A čiže to úplne nie je pocit? Áno, áno. OK, to nie pokračuj. Čo to mám otázky potom ďalej? Možno je iba taká formálna vec. V bežných výdavkoch účet 223 je predaj výrobkov tovarov a služieb v jednej tabulke určenie do 77 tisíc a následne v textovej časti 97 670. To je také tak, že je formálna vec. Tak, tam zastane 11 prekladov. Ďalej, by som sa chcel opýtať, čo sa týka výdavkov na dopravu. V minulom roku sme mali 16 tisíc, teraz ide, vstúpajú výdavky na dopravu 52 tisíc, čo v minulom roku to sú podstatné. Tam je započítané vlastne nájom komunálneho vozidla, ktoré zabezpečuje Vajerská podporná spoločnosť, ktorú ste odsúhlasili pred pár mesiacmi, vysúťažili sme ho za sumu 55 tisíc eur plus DPH, takže 66 tisíc a dneska čas sa v tomto roku podielal najmä 30 tisíc eur na fungovanie tohto vozidla. Keď sa môžem dopočiť iba sériu otázku, keď som začal, ešte sa chcem opýtať, družba, na družbu sme mali budžetovaných v minulom roku 4 tisíc za 4100 eur a momentálne na 7400, že čo je dôvodom tohto navýšenia. A takisto som si všimol aj významné navýšenie pre bajnorské rovinky, kde je suma 5800, vyšlo na 8100. To znamená, lebo keď... Prvá družba na druhé dožinky? Bajnorské výročia, vlastne akáže druhý Aviano. 25. výročia je sa autobusovým zájazdom do Aviana. Tak to typu vás bude navýšené prostriedky a v rámci Vajnovský vrník tam som asi urobila tak. A strana? To je na bežných výdavkoch, to je podprogram 9.1. 9.1, tak to sme mi páči, že mali. 9.1, strana 60, 56. Tam je správna 8100, prečiarknúť na 5100? 6100. Dobre, a tabuľkové je v poriadku? Nie. Tak iba rovnako všetko. No, ale to potom je rozdiel... To nemôžeme, my sme len vyrovnali, není iné. Môžeme ich niekde tam vyhnať. Zahodne, že máte 2000 eur. Ja už viem, už. Už vieš kam. Ešte sú skladané nejaké veci. OK. A ešte otázka smeruje k kultúre, športu a propagácie. Tam som si všimol, že ideme zo 79 tisíc, čo je plán očakávaná skutočnosť na konci roka, na 8 tisíc. V zásade viem, že tam je, to som si všimol, že sú tam aj nejaké náklady na rekonštrukciu dajme spoludového domu. Ale pokiaľ vidíme to roku 2012-2013, tak v podstate nejak kontinuálne sa to držalo, keď to držíme nejaký výťahový efekt, tak de facto tie výbavky boli niekde na úrovni 27-28 tisíc a teraz ideme na 8 tisíc. Tak otázka, že či to není zase príliš málo. Pokiaľ zohľadňujeme úplne môj trávam. Boh, nejaký to program? Strana, ktorá strana podporuje? Tabuľková časť, strana, tam má tiež strana. To máš na ľavo, že 10, 4,
Hovoríte o podprograme 9.4 kultúrne podujatia? 9.4? To je 55 strana. 9.5 Vajnovskú. Ale on do tabulie je. 95 strana. 9.5 program. Podprogram 9.5 a strana 61 v tej textovej časti. Vajnovskú robí strana 93. Strana 95, tabulková časť. Program 9 kultúra, šport a propagácia. V roku 2012 bolo 27 tisíc, v roku 2013 37 tisíc, to každý na 8 tisíc. Vedie, vedie. Tuto to vedie. K Vajnovskému ľudovému domu. 93, tam potom vlastne je to podprogram 9.5, áno. Vlastne tam je to vlastne rámca celého programu 9, ktorý vlastne zaberete na kultúru, propagáciu, marketing. Vlastne je tam zaradený aj Vajnovský dom, vlastne rekonštrukcia a modernizácia. Čiže tým pádom vlastne, že tam vlastne v roku 2014 bol pôvodný návrh 7 eur, ako sme to už minulý rok. Avšak aj hospodárením, aj čiže som vlastne vytkovala nejaké vlastne plány a sa podarilo to získať nejakú dotáciu, sa robili práce. Tento vlastne akože rok je navrhnutý ako taký kvázi udržiavací nejaký režim. My to musíme zriadiť to múzeum. Chceme tam zriadiť múzeum. To sú vlastne to a chceme využiť programy z PSK a Európskej únie, preto je tam na ďalšie roky plánované, že teraz to projektovať veci, tam aj pani Klaučová, je treba urobiť úpravu 2., 3. a 4. objektu v projekčnej časti, lebo ten, ktorý my teraz realizujeme, je ešte od pani bývalej starostky, kde normálne sa počítalo v projekte so zobytnením podkrovia. A teraz vlastne sme zadali úlohu pani Klaučovej, poťažmo pani Krumpolcovej architektke, aby vlastne vypustila to zobytnenie toho podkrovia, lebo typický vajnorský dom nemal zobytnené podkrovie. Tam bol zámer ešte pána inžiniera Holeho kedysi, že oni tam budú mať aj nejakú prevádzku na prespávanie. A normálne vajnorské podkrovie je, že tam visí kukurica, cibuľa, cesnák. A takto to chceme aj pokračovať v tom a chceme dole iba obnovovať veci. Čiže tento rok chceme tie peniaze použiť iba na vybudovanie múzea, zriadenie múzea, ktoré ja mám teda dohodnúť s Mestským múzeom. Vrátenie depozitu a budúci rok už budeme chcieť pokračovať v tom, ak sa nám podarí zase urobiť úpravy projekčné a získať prostriedky z BSK alebo z fondov na obnovu svoj dom. Kapeme? Tam v podstate vlastne v roku 2016 a 2017 je zase opäť vlastne spočúvaná vyššia suma. Ako len tento rok už asi. Ešte jednou otázku si mal. Okrem toho, ktoré dá ešte. Už nemali nič. A ešte som sa spýtal, lebo týto nezrovnosť naša na čo sa týka miestneho kontrolora, takže na budúci rok, ktorý je to navrhnuté strana vždy. V tabuľkovej časti sme na 83 strane. 80. Ale čo sa týka v popisnej, na 19. strane v popisnej je v podstate budget na funkcii miestneho kontrolóra v sume 26 500, ono potom ďalej to je detaľnejšie rozobrané v kontrolóre. Tam je 19 600. To je. A tam je otázka, či je zohľadnené ten trojpetinový alebo trojštvrtinový. Je to iná otázka, lebo predpokladám, že v textovej časti je super hudnická. Hej, to znamená, že na kompletný náklad na mzdu, čo sa týka odvodov zo strany miestneho úradu a tabuľkovej časti, pokiaľ sa bavíme tých 19, je to počítam, v podstate odpočítam tých kvázi 32%, ktoré navyšujú, čo sa týka účtovných nákladov pre úrad, tak to by vychádzalo tých 19 tisíc, čiže tam sme v rozkole. Čiže ja si myslím, že na tabuľkovej časti má byť 26 tisíc, nie 19 tisíc. Tabuľkové máš? 26. Tabuľkové je 26. Je to rozdielené na dve položky, vlastne na zubranie, kde je vlastne na a potom to spôsobne na štrbách zložka. Nie, to je vlastne na štrbách zložka. Tam to vlastne dále super dôležitý. A aj tá počítanie vlastne už vyšší. No, tu je trojštvrtinový, čiže tu treba asi upraviť na ten trojštvrtinový. No, to je Tak, prebehlo sa to, teraz to nemusíme rozrazovať.
Vlastne to iba o 10%, z 50 na 60%. Pán poradca, máš toľko mikrofón, nech sa páči. Ja som chcel tomu kontrolore, možno to číslo sa vám dá, že to je 100%. A teda vidím, že pán Kukočík je dobre naštudovaný, takže ešte doplním to, že my sme teraz kontrolovali, ktorý bol dôchodca, a tým pádom máme iné odchodové povinnosti, ako nepredpokladáme, že ďalší 100, tak pre istotu to je tam teda na upravené na normálne zamestnanca. Hej, pokiaľ to dôchodca má iné povinnosti a pokiaľ nie, tak má iné. Takže preto je tam trošku nižšia suma na to, ako by to mohlo dať. Dôchodca takto bude meniť. Ale ak by nebol dôchodca... Ale toto je ten prístup pána Švába, pesimistický prístup pána Švába, podhodnotiť. Čiže nadhodnotiť výdaje. A ešte vlastne takto, v podstate tým, že viazenej, ľudové náklady sa vlastne rádajú od januára vlastne do novembra. Čiže vlastne decembrová tá výplata, tá december minulého roku až november ako aktuálneho roku, tým pádem vlastne pán Kovorovci schváluje odmenu vlastne decembrového nástupiteľstva, ktorú máme vyplatené v januári. Tým pádem vlastne tak odmena vlastne bude korešpodovať s týmto rokom. Dobre. Pán Vlček, ešte máš niečo do diskusie? Áno, nech sa páči. Všetky otázky budú odpovedané, ja môžem jednu naozaj vecnú, teda takú formálnu vec. Je to pri tebe, pán starosta, kde sú určené nejaké kritériá tvojich cieľov na najbližší rok. A v zásade určená percentuálna úspešnosť s upozorením na portály odkazy pre starostu, a tam je daných 100%. Ja iba akože ja s tým vôbec nemám problém, ja si len myslím, že dať ako do cieľu 100% je príliš ambiciózne a potom v prípade, že tam bude nejaká jedna odchýlka, tak sa to môže vrátiť ako bumerang. Čiže ja si myslím, že dať 100% není ani ako ambícia voči občanom je jedna vec, ale ja tam to upravím. To je zlosť, aby sa tam kľudne akože dá nejakých 90%, je tam nejaká vôľa. Ako naozaj 100% nepripadá vôbec nie manažersky správne. A ešte jedna vec, máš tam v pláne zorganizovať 4 alebo viesť 45 porád na úrovni miestneho úradu. Ako tento ukazovateľ by som takisto odporúčal dať preč, pretože v podstate to iba nejakým spôsobom nutí vytvárať poradu, pokiaľ podľa mňa, teraz keď sa na to pozriem ako manažerského hľadiska, pokiaľ není nutné poradu robiť, tak v zásade tlačiť na základe nejakého kritéria sa do porad, nevidím to takisto zdravé. A na druhej strane máme už momentálne pani prednostku, takže ja si myslím, že organizovať porady na úrovni miestneho úradu by malo byť úlohou už prednostku, nie tvoje. Takže to je taký postup. Díky za odpovede na obidve otázky, ktoré si dal. 100% odkaz pre starostu, to je nereálne, ale v roku 2013 sa nám to podarilo. Normálne ako jeden z mála na Slovensku, som zvedavý na rok 2014, lebo pred voľbami tých odkazov pre starostu bolo parádne veľa a pomohlo nám to očistiť a opraviť dedinu. A boli tiež z toho prekvapení. Som zvedavý, teraz si lámo hlavu na tom odkaze pre starostu, ako vyhodnotiť v januári, aby skončili 25. lebo som malou mestskou časťou. To som zvedavý, jak to urobia. A hlási sa ku mne ten pán z toho odkazu pre starostu. Čiže toto by sme zmenili, ten odkaz pre starostu, ja neviem, 90%, že by sme sa snažili, ale ja ti môžem povedať, že ja sa snažím zodpovedať každý jeden odkaz, nielen pre starostu, alebo mail, alebo ja telefón, alebo hocičo. Ja verím, že tá stovka tam znovu bude, no. To je nebude, lebo reálne to nevedia zabezpečiť mnohé, ale ja sa snažím naháňať aj také odkazy pre starostu, ktoré nemá mestská časť nič spoločné, ale naháňa magistrát, aby on opravil tie cesty, ktoré naši občania používajú. Čiže tie ja neviem ovplyvniť, ale tie porady, koľko má rok? 52 týždňov? No, ja každý útorok mával som porady, keď som bol teraz 3 roky bez prednostu. Máš pravdu, že teraz to už bude, už sa pani prednostka pomaly zacvičuje a už viedla teraz poradu ona poslednú, takže asi toho bude menej, ale budem sa určite zúčastňovať potrebných porad, ktoré treba toto číslo, neviem, či tam je treba uvádzať. Lebo to... To bude... Určite nechcem zasahovať, iba dajte také odporúčanie, že si myslím, že to by mal byť... Keď bude treba, tak na tie porady pôjdem, ale určite minimálne raz za mesiac budem na porade vedenia a
pani prednostka určite s tým pomôže, lebo chcem mať prehľad o tom. Bola to dobrá skúsenosť pre mňa, keď som to 3 roky robil, lebo som vedel presne skutočne, kde aký konár a tráva a čo kde leží a pusť a čo je kde urobené, čiže sa mi dobre v tom pohybovalo. Teraz ako je nové volebné obdobie a stal som sa aj predsedom starostkov bratislavských, tak mám tej roboty trocha viac aj na meste Bratislava, aj mestský poslanec. Takže bola nevyhnutnosť prijať prednostu a uvidím teda, či sa pani prednostka osvedčí a dúfam, že sa osvedčí a zapadne a bude to viesť, nebudem hovoriť na percenta, koľko mám predstavu, ale že bude to viesť na vysokej úrovni a že budú ľudia v dedine spokojní. Čiže počet porad preč, dobre? Áno, a tam môžete dať odkaz pre starostov všetky podnety na 90, ale ja neviem, či tam musí byť percenta. Dobre, dobre, ináč, že si takéto veci všímaš ty. To je zaujímavé, dobre, no. OK, a ešte, máme nejaké na doplnenie? Ďalší, pani poslanci, lebo teraz je debata medzi mňou, poradcom, pána Vlčkom. Pani poslanci, lebo ja som chcel dať prestávku, ale dotiahneme ten bod do konca. Nech je tam ale vysiť 2000 eur. Našiel ich pán Mišo Vlček. Dáme ich do dotácií? Co, počkaj, pán poradca. Ja možno mám taký nápad, jeden tam to dať, ale to je na vás. Ak budeme uvažovať o tej kúpe toho objektu, tak no, máme tam nanotliť vás na leckú cenu. A oni teda robia tiež súťaž, je to v tom ďalšom bode. A teda, čo tu viete presúvať potom alebo neskôr, že možno tú znaleckú cenu mierne navýšiť, ak teda budete vôbec uvažovať o kúpe. Nedávať čistú znaleckú cenu, lebo oni už vedia na tú znaleckú cenu, keďže sme s nimi komunikovali. A potom následne vyhlasili súťaž také niečo ako vymenie ako samospráva, tak aj spoločnosť záležitosti súťaž. Súťaž. A my musíme v pondelok na neskôr doručiť našu záväznú poslednú cenu. Mm-hmm. Čiže návrh pána poradcu je, že navrhujete 2000 prihodiť k tej cene za to zvyšok toho budovy Albiana, čo od telekomunikácií, ak sa rozhodnete, by sme kúpili. Viem sa to zda rozumieť? OK. Ty si chcel niečo, ne? Nechcel? Dobre. Pán Ondruška, nech sa páči. V podstate ten rozpočet už nevidíme o prvýkrát, čiže preberal sa aj na komisii a už často bol spripomienkovaný. Ja by som trošku upresnil ten kontroverzný odsek, ktorý vlastne sa o ňom bavili sme sa už aj nedávno ešte v kampani. Na strane 3. Nie zásadne, ale možno, že by som to upresnil následne. Čiže v bode 4.2 by som doplnil, že vykonať presuny rozpočtových prostriedkov medzi podprogramovými prvkami a položkami rozpočtovej klasifikácie a tam by som doplnil bežného rozpočtu do výšky 90% v rámci jedného podprogramu, pričom sa nemenia celkové príjmy a celkové výdavky a na konci by som doplnil jednotlivých podprogramov. Takže iba na konci by som doplnil jednotlivých podprogramov a tam pred tých 90% by som dopísal, pred tým do výšky by som dopísal bežného rozpočtu. Neviem, jak vám to znie. Už to píšem si. Poradíme sa s ekonomami. Čiže 4 dvojkády, ja tam vidím dve, ste chceli návrhy, čiže rozpočtové klasifikácie bežného rozpočtu do výšky 90% a na konci doplniť jednotlivých podprogramov. Aj bolo jasné, že to je k tomu poslednému vlastne, že vlastne čižu sa nemenia celkové príjmy a celkové výdavky. To znamená, že vlastne tuto máte v bode 1, že spravujete vlastne v takej výške. To znamená, že vlastne, že bežné príjmy sa nikdy nezmenia pri vlastne vašom presunie, alebo tak kapitálové bežné výdavky. No, ale nezmenia sa bežné príjmy. Nezmenia sa. Ak sa dá doplniť rámc pod programu, to znamená, že by ste vlastne vy nemohli vlastne tie príjmy sa nezmenia, že vlastne ako proste tam sa nepresúva medzi podprogramami, to znamená, že vlastne tá medzi prácou podprogramu sa nepresúva, proste keď teda nie je nejaká potreba, ako vlastne havária národové ploty, ktorú je nutné riešiť, vlastne potrebujete presunúť, vy máte kompetenciu, zvedlo zastupiteľstvo a presunúť vlastne v rámci jedného podprogramu z iného podprogramu na ten, kde je vlastne akože udržovať národové ploty. A vlastne ak táto kompetencia vlastne vám sa zoberie, tým pádom sa musí zvolať zastupiteľstvo, aby sa vlastne akože to urobilo. No, ja toto vidím tiež problém tam, a to som presne, to sa stalo aj, bola avária a bola dosť veľkého rozsahu a bolo treba urobiť rýchlo opatrenie.
Áno, a podotýkam, že vlastne nikdy nedojde k zmene vlastne príjmov a výdavkov, ani zbežných, ani kapitál vlastne pri vašom predstavu. Ja nemám na slovo, pán poslanec, ale chce, že teraz už sú podprogramy, majú svoje doprava, civilná ochrana, mestský úrad a nechce, aby sme s tým bez vedomia poslancov šibrinkovali, nejak tak, ne? Alebo aby sme s tým šibrinkovali v absolútnej miere, čiže potom navrhujem, keď tam je tento technický problém, to rozdeliť, dajme tomu, že v rámci podprogramov vo výške 90% a v rámci rozpočtu, ja neviem, celkovej hodnoty rozpočtu, ja neviem, vo výške nejakej, čiže to treba sa dohodnúť, ale malo by tam byť nejaké obmedzenie, lebo predsa tí poslanci... Ja mám rozumieť, neviem, či to ekonomicky je reálne, v tom návrhu uznesenia, ako je práve to, že vlastne môže pán starosta tú jednotlivú kompetenciu presúvať medzi podprogramami. Čiže to percento vlastne je určené vlastne medzi podprogramami vlastne v rámci rozpočtu, ale vlastne tam sa nenavyšujú príjmy ani výdavky. Hej, to ostane stále tá čiastka, ktorá... Tá čiastka stále ostane vlastne tá istá. Jedinú kompetenciu, to je vlastne pri tom, v tom bode 4.1, je, keď vlastne príde vlastne na oznámenie o schválení prostriedkov vlastne na prenesený výkon, tak vtedy vlastne má upraviť vlastne možnosť aj príjmy aj výdavky vlastne hore alebo dole. A to, ako prídu vlastne tie prostriedky vlastne akože na školu, prenesené kompetencie vlastne schválené. Lebo tie vlastne teda, že nemáme konkrétne, vlastne provizorný. OK, ale pán poslanec si môže navrhnúť, čo chce. Pán slobodu voľu a potom hlasovaním sa vyjadrite. To treba sa na tým v každom prípade zamyslieť, lebo je to vec, ktorú vtedy napadlo aj NKÚ nepriamo. Tamto bolo ako neošetrené, ale potom sa to akože ošetrilo, ale teraz to je ošetrené podľa môjho názoru pro forma, pretože tí poslanci majú svoj účel v tom zastupiteľstve. Samozrejme, netreba bojkotovať chod samosprávy, a aby skrátka všetko bežalo ako má, to čo ste spomínali, tie pragmatické dôvody, ale na druhej strane v podstate takéto opatrenie na 90%, inak povedané, starostovi umožňuje manipulovať finančnými prostriedkami v podstate v rámci rozpočtu, čiže nepotrebujeme my tu schvaľovať nejaký rozpočet, keď aj tak v podstate sa s tým môže manipulovať bez zastupiteľstva. Dve vecičky. To výrazným spôsobom. Výrazným spôsobom. My sme ho namietali, to NKÚ, nesúhlasili sme s tým a na silu sme to teda prijali, aby teda bolo, a to druhé teda, čo ty môžeš vlastne navrhnúť, pán poslanec, znižiť percento toho rozsahu. No dneska je... Ten potom, je 90%, čiže tým pár vlastne, akože dá sa vlastne brániť. Ale my doteraz nesúhlasíme s tým, ale rešpektujeme. Len potom, či není význam rozumnejšie, aby to nebolo z hľadiska technického chodu problém, tak naozaj to rozdeliť, keď sa tu bavíme o tom, že lebo v rámci podprogramu s tým nikto nemá zásadný problém, pretože to sú účelové prostriedky a je to skrátka určitá množina prostriedkov, ktorá nie je až taká veľká, čiže v rámci celkového rozpočtu nie je zásadná takáto zmena. Ale pokiaľ je tam umožnený presun aj v rámci tých jednotlivých programov vo výške 90%, tak to už sú naozaj zásadné presuny. A skrátka to treba potom rozdeliť, lebo tým pádom naozaj tí poslanci v zastupiteľstve, ja viem, že sa to nepravidelne využíva, ale naozaj právne potom sú formálni iba na predmety rozdelení rozpočtu. My niečo na definíciu... Keď je treba, keď sa to využíva, ale sa to normálne rozpočtové opatrenia, sú o tom informované poslanci, normálne máte o tom potom uznesenie, že je zvolovú rozpočtové opatrenie. Ale veď to tam je aj napísané, ty v rámci jedného programu môžete pod programy presúvať. Práve teraz sme sa bavili, že to tak není. Ale... Právne. Pán poradca, nechci. Preto som tam chcel doplniť tie slovička. Práve preto. Je to tak. Iba také obecne, teda jednak sa naozaj každé rozpočtové opatrenie predkladá zastupiteľstvu, aj keď to je ex post, ale o všetkom viete, čiže zase to sa nestalo, že by sa nejaká významná zmena udiala a nemala dôvod. Jednak sa povedať, že kvartálne robíme teda nejaký prehľad hospodárenia a mestskej časti, ale čo som povedal, 10% možno vyzerá veľa, ale naopak zoberme si, že niektorý podprogram má malú čiastku peňazí, ten týkad má 5-6 tisíc eur a práve z toho podprogramu potrebujeme presunúť prostriedky, lebo tam ostali. A keď je limitovaný nižšou sumou, tak sa nedá vlastne nič tým urobiť a musí sa zvať zastupiteľstvo. To nie je kvôli tomu, že bereme zo 100 tisícových položiek 90%, ale práve z tých malých položiek, kde tá suma je relatívna a potrebuje sa presunúť. Opäť príklad, aby sa nestalo to, že napríklad teraz 20 dní dozadu bola vyhlásená výzva ministerstvom školstva na škôlky,
a termín je 25. februára. To znamená, že keby sme nemohli presunúť žiadne prostriedky v rámci rozpočtu, ani len projekt sme mohli pripraviť, ani žiadne podať. Je to niekedy takto proste natesno, tým pádom by sme boli úplne zviazaní a boli by sme neúspešní, respektíve by sme ani nežiadali, lebo zase z vás za to víťazstvo z dňa na deň tiež nie je také jednoduché a aj ten projekt pripraviť trvá chvíľku. Takže práve pre takéto prípady je tá nejaká volalita, aby to celé fungovalo. No, vy ste chceli ešte doplniť? Tak porozdeka pána Božka, nech sa páči. Tomuto rozumiem, tak potom v tom prípade sa skúsme dohodnúť na tom, že v rámci podprogramov teda bude 90%, ale v rámci presuny medzi jednotlivými programami sa môžu obmedziť napríklad percentuálnym číslom voči celkovému rozpočtu. Keďže máme nejaké 2 milióny eur celkový rozpočet, tak tam môžeme dať, čo ja viem, povieme si, že starosta bez súhlasu zastupiteľstva môže v princípe presunúť, ja neviem, tomu 100 000 eur v rámci jednotlivých programov, tak percentuálne to vyjadríme voči celkovému rozpočtu, ale potom dajme teda 90% v rámci podprogramov a určitým percentom v rámci jednotlivých programov. To by bolo podľa mňa korektné. To percento som nepovedal, pretože vy ste ekonomicky zdatní, tak možno, že by ste mohli niečo navrhnúť, čo je technicky dostatočné, aby chod úradu mohol fungovať. No dobré, ale aké percento? Dajme to sumou radšej. To, čo navrhol pán Duško, môže byť teraz sumou, keď tak. A to sa tam dodoplne potom ako? Na záver? Na záver tej vety? 4-3. Daj nový bod, tam 4-3, ako ten podvod. Ale sú takékoľvek čiastky, ktoré máte na tým, ktoré vždy príde. Čiže to nie je, že teraz si príde starosta od teraz presúva 100 000 eur dole. Tak to bolo jasné. Vždy to schváli zastupiteľstvo, len teda v prípade, že je to nutné, tak do výšky 100 000 eur môže zastupiteľstvo. Pani Poláziková, bude to bod 4, alebo sa preformuluje bod 4-2? 4-3. 4-3, no. Toto dá vykonávať presunúť prostriedkov medzi programami, podprogramami, prvkami a položkami do výšky 90% jedného programu, ktoré máte, pričom sa nemenia celkové príjmy a celkové výdavky. Ja by sa na tú čiarku dalo, Maximálne 100 000 eur. Maximálne. No a pokračuje veta, pričom sa nemenia celkové príjmy a celkové výdavky. Dobre, tak sa toto dá. Toto je jedna zmena ešte, keďže to je jedna, o tomto budeme hlasovať potom, ďalej, rozpočtu, nech sa páči. A ešte sme sa tu bavili, teda, ale ešte sa vrátim k tomuto, čiže to kompletné znenie, teda je tam bod 4-3? Nie. 4-2. Čiarka. Za to dojde čiarka. Maximálne do výšky 100 000 eur. Neviem, že či sme sa správne pochopili. V rámci podprogramov mi nevadí tých 90%, ale v rámci podprogramov... Však to ostáva. Však to až potom toto ostáva, až za tým ide čiarka. Rozpočtové prostriedkov medzi programami, podprogramami, prvkami a položkami rozpočtovej klasifikácie do výšky 90% v rámci jedného programu, pričom sa maximálne v sume 100 000 eur, pričom sa nemenia celkové príjmy a výdavky. Takže vlastne tam tých 90% vlastne, ale maximálne nemôže sa presunúť viac ako 100 000 eur. Je vlastne to rozpočtovom opatrení. Tým pádom to je prísnejšie, ak som ja chcel. Áno. Bo ja som uvažoval tak, že by to mohlo byť v rámci celej rozpočtu tých 100 000, ale v rámci podprogramov je možné tých 90. Ale pokiaľ na to takto vyhovuje, tak som s tým stotožený. Ekonomia? Áno. OK, dobre, ďalšie veci, čo máte napísané? Potom, čo sú tam tie iný plán na strane 92. Tie investície. Vidím, že tam je teda veľa takých palčivých otázok, ktoré by bolo treba riešiť v rámci obce, ale zabudlo sa, alebo neviem, či
Či by sme tam nemohli nejak vložiť ešte tú tému, ktorá už tu niekoľko rokov asi omiela, čo sa týka ulic nad Valkom a pod Valkom, či by sme nevedeli nejakým spôsobom uvoľniť niečo z rozpočtu a riešiť to minimálne, ako to začať riešiť. Viete asi, o čom hovorím, tie príjazdové cesty, čo tam sú nedoriešené a riešime to napríklad Tomanovú 2, takže či by sme nemohli aj nad Valkom a pod Valkom. Pozrieme na to, že to tam je. Požiadavka tam možno bola zo stavebného oddelenia na nejakú projektovú dokumentáciu alebo niečo. Tam je ten pán nad Valkom. Takto, čo sa týka komunikácií, to rieši podprogram 7.3, miestne komunikácie a chodníky. To je vlastne v rámci aj kartónov tu sú na tie. A tam je vlastne rokovne 30 tisíc eur, a z toho je vlastne na aktualáciu projektovej dokumentácie, komunikácie nad Valkom a pod Valkom, sú vlastne napošlené nejaké prostriedky. Na ktorá sa zaťa projektuje dokumentácia. V tabulkovej časti to nevidí. Je to tam vlastne 700... Romanova tu je. My sme o tomto rozprávali na stavebnej komisii aj s pánom Svatekom, že najprv tam musia nejakú projektovú dokumentáciu robiť. My sme s tými ľuďmi pred 4 roky debatovali a oni sa znova rozhýbali, že dojdu sem, lebo tam treba urobiť nielen úpravu komunikácie, tam aj iné veci. Pán, to je môjka program. Chcete si menej ako verejné osvetlenie? Ale nedá sa tam realizovať, to najprv to treba projekčne dotiahnuť. Čiže my sme na nich nezabudili, to musím projekčne dotiahnuť, ale ja to meno z hlavy neviem toho pána. Je tam 716 eur. 716 príprava projekčná. Ale to nie je na realizáciu, aby ste si nemysleli, že z toho zálepíme im cestu. To je na projekčnú dokumentáciu toho, čo tam treba dotiahnuť, pani Slavčová. A to treba zase znova zavolať toho pána odberne. Čo sme prečtili, boli sme na posledný. Čiže je tam najprv tú dokumentáciu 3000 eur. Dobre? Nech sa páči, pána Družka, ešte. Môže, došla baterka. Skutočne len 20 sekundovej môžeme pokračovať. Tak. Čiže, nech sa páči, pán Ondrejka, pokračujte. Čiže, teda, našli sme na strane 49, že tam sa nachádza teda tento zámer, takže to je vyriešené. A v princípe za teraz už ďalšie pripomienky by som nemal. Dobre, čiže od pána, dvaja diskutujúci boli najviac pán Vlček, otázky mal zodpovedané, všetky. Pán Ondruška mal pripomienku k uzneseniu, ktoré sme doformulovali. A to si ty ako návrhová komisia zapísala? Alebo to necháme pani Porazuchovou prečítať, nech neschválime niečo, čo bude také, že budeme mať každé 3 týždne zastupiteľstva. Možno tak veľmi krátko, že tam je veľmi veľa vecí potrazí. Asi veľa tie dĺžke sa hovorí, ktorý si potrazí. Mário? Je to 2,5 km zhruba a je to vlastne veľká časť, alebo teda väčšina dotovaná z magistrátneho rozpočtu. Všetky financie a väčšiu časť už máme na účte, takže... Hovoríme o Rendezi. Marian, o Rendezi, cyklotrasa Rendez. To je vlastne od nás až do Rendez. 185 tisíc je vlastne cyklotrasa na Rendez. Neraz to tam bolo nás bývalo cyklotrasu Jurava, pretože tam bol sice dlhší úsek, ale nebudovalo sa celé, to za to celé budú. Čiže vlastne pokry hlavné cesty bude vybudovaný na pravo aj na ľavú cyklotrasu. Takže to sú ťažko pronašané náklady, ale je to dosť peniazí, ale už teda financie sú na to. Už len čakáme na financie. Dovolené dobre, že by sme dali alokované financie na iný projekt, kde sme presunuli vás ich magistrátnu zvážiť na toto a časť magistrátne to poslal nám, čiže všetky prišli do magistrátu a časť ešte prispieva ráčať tie nám poštú, keď sa spustí stavu. Ale to sa celkom nakoniec to sú? 185 tisíc eur. Ale dostaneme ich vlastne na kvalite na časť. Áno, áno, áno. Už ich máme na účasie. Už to máme na účasie. Už to máme na účasie. Už sa čakal za nám účasie a chyba za mesiac by to malo byť získu vykonané. Mesiac je čas na zhotovenie. Ale malo by sa realizácia apríl, nie?
Asi, ale si odabrývať kvôli tomu, že počas je stále tak, ktorý sa mení. Stabilné, jasné. Ale je to asfaltovanie, takže to by nemalo dobrý kvôli počas na to. Pani Porazieková, máme to pripravené? Ja to mám tam napísané na svoje návrto. Nie za to čiarko, tu. Čiarka. Medzi programami. Je to tam? Medzi programami. Dobre. Takže dám slovo návrhovej komisii. V tom uznesení sa bude meniť len bod 4.2. Čiže v predloženom znesení so zmenou bode číslo 4.2, ktorý teraz prečíta Soňa. Nech sa páči. Uznesenie číslo 41. Návrh rozpočtu mestskej časti Bratislava Vajnory na rok 2015 a prognózy na roky 2016 a 2017. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní schváľuje uznesenie číslo 41 v predloženom znení s doplnením v bode 4.2 následovne. Vykonávať presuny rozpočtových prostriedkov medzi programami, podprogramami, prvkami a položkami rozpočtovej klasifikácie do výšky 90% v rámci jedného programu maximálne do výšky 100 000 eur, pričom sa nemenia celkové sumy a celkové príjmy a celkové výdavky. Dobre. Ideme hlasovať do toho uznesení. Kto je za? Kto je? To, čo si tam mal ty, chcem podobne, akože to je jedno. To sa sa dobre, čiže prepačte, áno, to je dobré, lebo som sa pýtal predtým, a, že, či sme všetko zapracovali, čo si chcel, a teraz si spomínam tých 2000 eur, takže zrušené hlasovanie. Tam zostalo 2000 eur, ale... Súhlasíte s návrhom pána poradcu, že sa vlastne presunie na kúpu... Počkajte, no. ...pizzerie. To musíme dať ako návrh, tak. Čiže to idem návrhnúť ja, tak dobre. Čiže tých 2000 eur, ktoré bolo pri Vajnorských novinkách, mám pocit, to treba povedať. Aby sa vedelo jasne. To nebude treba, to budeme samostatne hlasovať o tomto presune. O tomto presune budeme hlasovať samostatne, ja ho naformulujem. Ale mi povedzte, presne z čoho položka? Do čoho položka? Z podprogramu bežných výdavkov 3.5. Nenapíšem, že 3.5 sa schváluje vo výške 6100. Ja neviem, či môžeme robiť presne, keď sme to ešte neschválili. Lebo ja hovorím o tom, že vy tam máte 8.1 a chceme 6.1. Čiže teraz normálne iba dáme číslo. Čiže 3.5 dáme číslo 6100 eur. Nie 3.5, môžeme ti pradiť. No, z Vajnorských noviny. To bolo, Miša, ty si to mal. My sme schválili rozpočet a už teraz... Čiže sme neschválili. Ale tým pádom si to stačí, keď si to osvojí, keď my s tým môžeme, tak chcete sa osvojí. Ne. 9.1 na 6100 eur a... Ale to sú vlastne bežné výdavky, to je veľmi dôležité, čo vlastne potom menia aj suma v rámci bežných a kapitálových výdavkov. No a čiže bežné, na bežné výdavky to nepovedeš? No nie, lebo keď je čo kapitálov. No, ale ja... Čiže bežné výdavky sa menia, o 2000 eur sa znižujú. Navyšajú sa kapitálové. A tam vlastne je v podprogramu T3, no. Kde je vlastne akože nákup priestorov 60 000 eur, čiže sa vlastne znižujú. Podprogram z 5 sa zvýši kapitálových výdavkov na 107 000. 107 000 eur. A tým pádom sa kapitálové výdavky tiež zvyšujú v jednotke uznesenia na 550 920. A tieto... Tam sa zobralo 2000 eur, to je... 2,90 000, 3,180. A bežné výdavky, to číslo na diktátor? 2,090 000, 3,180.
sú bežné a kapitálové sú 550 920. 180, výborné. A toto je s touto zmenou, plus, ale musíme povedať, že 9 jednotka sa znižuje na 6100 a 3 trojka sa zvyšuje na 107 000. OK? Návrhová komisia, ja by ste mali ruku hore, nedýšiel som je, že nech sa dáte. Ja by som mal ešte iné riešenie. Ešte ja by som mal iné riešenie, čo sa týka toho presunutých peňazí. V komisiách sme si všimli, že a je to v podstate aj na strane 6, ale to je v tom ďalšom uznesení, o ktorom máme rozprávať, kde sa jedná o poskytovanie dotácií za tým jednotlivým klubom a spolkom. No a všimli sme si, že teda rozpočet na túto aktivitu klesol oproti predchádzajúcemu roku zhruba o 2000 eur. No a teoreticky by sme mohli v podstate sa vrátiť na predchádzajúce obdobie, ako čo sa týka rozsahu peňazí, keby sme použili tieto peniaze. A mohli by sme, dajme tomu k tomu navrhovanému každému spolku pridať 10% zhruba, čo by sa všetci určite potešili. Je to návrh, môže sa hlasovať o ňom, keď ste dali návrh, ale ja to tu na strane 6 nevidím nikde. To je táto tabuľka. Tabuľkové? Áno. Ale pamätám si zlavi, že na dotácie 21 000. V podstate ešte otázka znie, že prečo sa to znížilo vlastne oproti tomu predchádzajúcemu roku? No lebo sa použijú prostriedky na jeho účely. Preto sa to znížilo, ale v prvom rade sa hlasuje postupne. Čiže o prvom návrhu sa ide hlasovať a prvý návrh prednesol poradca a ten som si osvojil ja, že teda presunieme presunieme tie peniaze do 3-3-3. O tom sa bude hlasovať. V prípade, že by neprešiel, tak sa bude hlasovať o tom vašom, že sa tie peniaze z vajnorských noviniek, ktoré sa našli, ktoré znašiel Mišo, presunú sa na dotácie. Dobre, tak je postupnosť. A potom sa bude hlasovať o celku, ako takom, kde sa budú meniť bežné výdavky a kapitálové výdavky. Taký je harmonogram. Môže byť. No, čiže postupne, pani Porazíková, teraz dávajme pozor. Ideme hlasovať o návrhu, ktorý som si osvojil po pánovi poradcovi, a to je o tom, že položka 9.1 vajnorské novinky bude 6100 eur v rámci bežných výdavkov a položka v kapitálových výdavkoch 3.3, či podprogram 3.3, bude 107 000 eur, to je ten nákup pizzeria, časť nákupu pizzerie Aldiano, je vám to jasné? OK, čiže nebudem to znova opakovať, toto je návrh. Môžem to takto zobrať, že tento návrh, zoberiete si ho zo záznamu, presne ako som to povedal. Čiže dávam hlasovať o tomto návrhu, mojom návrhu osvojenom. Kto je za tento návrh? Nech hlasuje teraz za. Kto sa zdržal, kto je proti, jeden je proti. Šiesti boli za, čiže návrh je schválený. Proti bol pre záznam pán poslanec Ondruška. Čiže toto je schválené, už sa nedá hlasovať, teda už peniaze sú odhlasované inde a ide sa teraz k hlasovaniu o uznesení o celom rozpočte, kde sa bude, a toto som zvedal, ako dohodneme, čiže ty budeš musieť povedať zmeny. V bode 1 schválenie bežného výdavku a kapitálového ich výdavku sa vedia a prečítaš celý bod 4.2. Čiže schváluje sa predložené znevy s týmito zmenami. Dobre, dávam slovo návrhovej komisii, nech sa páči. Uznesenie číslo 41. Návrh rozpočtu mestskej časti Bratislava Vajnory na rok 2015 a prognózy na roky 2016 a 2017. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní schváľuje uznesenie číslo 41 v predloženom znení so zmenami v bode 1 bežné výdavky v sume 2093 180, kapitálové výdavky 550 920, v bode číslo 4.2
Nasledovne vykonávať presuny rozpočtových prostriedkov medzi programami, podprogramami, prvkami a položkami rozpočtovej klasifikácie do výšky 90% v rámci jedného programu v sume do 100 000 eur, pričom sa nemenia celkové príjmy a celkové výdavky. Pre opravu to v sume je, že maximálne... V sume maximálne do 100 000 eur. Áno, tak som to opravil. Tak. Ešte raz. Je to v poriadku. Je to všetkým jasné, ale si sa opravil, je to dobré. Čiže dávam hlasovať o tomto uznesení s týmito dvoma zmenami. Kto je za prijatie, kto sa zdržal, kto je proti, 7 za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Čiže rozpočet na tento rok máme prijatý. Ďakujem pekne, vyhlasujem prestávku.